7. februára Finančná správa oznámila, že až do apríla 2025 nebudú reporty v internetovej zóne EKASA obsahovať rozpis DPH. V mojom predchádzajúcom videu, na ktoré nájdete odkaz v popise, som podrobne vysvetlil tento problém a ukázal spôsob, ako si podnikatelia môžu rozpis DPH dopočítať sami. 19. februára Finančná správa síce rozpis DPH do reportov nedoplnila, ale sprístupnila aplikáciu, ktorá má tento problém riešiť. Otázkou však je, nakoľko je naozaj užitočná a či podnikateľom skutočne uľahčí prácu. V tomto videu si ukážeme, ako s ňou pracovať a hlavne, či sa oplatí ju vôbec používať. Dajte mi vedieť do komentárov, ktorý spôsob získania rozpisu DPH vám viac vyhovuje. Najskôr je potrebné aplikáciu stiahnuť. Ak sa vám nepodarí prekliknúť na odkaz tak, ako je to ukázané vo videu, nezúfajte. Odkaz na stiahnutie aplikácie nájdete buď v popise videa, alebo na našej stránke. Upozorňujem, že aplikácia sa stiahuje vo formáte .exe, čo nie je v súčasnosti bežné a váš antivírusový program to môže vyhodnotiť ako potenciálny problém. Ak by ste preto mali ťažkosti so stiahovaním, odporúčam dočasne deaktivovať antivírus na pár minút a následne stiahovanie zopakovať. Po stiahnutí aplikácie je potrebné stiahnuť reporty. Keďže toto video slúži len ako doplnok k predošlému, v ktorom som podrobný postup stiahovania vysvetlil, teraz prejdeme touto časťou čo najrýchlejšie, aby som vás zbytočne nezdržiaval. Ak neviete, ako sa k týmto reportom dostať, odporúčam vám pozrieť si predchádzajúce video, kde som sa tejto téme venoval detailnejšie. Táto aplikácia funguje výhradne s reportom evidovaných dokladov. Jej veľkou výhodou je však schopnosť spracovať viacero reportov naraz. Otvorím si priečinok, do ktorého sa mi stiahla aplikácia spolu s reportami a vytvorím si v ňom nový adresár. Kliknem pravým tlačidlom myši, zvolím možnosť Nový a následne vyberiem priečinok. Tento priečinok si premenujem napríklad na EKASA Report. Potom označím všetky reporty a jednoduchým presunutím ich prenesiem do nového adresára. Následne otvorím aplikáciu určenú na úpravu reportov. Môže sa však stať, že Microsoft Defender zablokuje jej spustenie, pretože Smart Screen nevie identifikovať vydavateľa aplikácie a preto ju označí ako potenciálne rizikovú. V takom prípade stačí kliknúť na možnosť Ďalšie informácie a potom zvoliť tlačidlo Spustiť aj v tomto prípade. Po spustení aplikácie sa zobrazí okno, v ktorom sa nachádza jediné tlačidlo s názvom Vyber priečinok s Excel súbormi. Po označení požadovaného priečinka sa automaticky začnú spracovávať všetky Excel súbory, ktoré sa v ňom nachádzajú. Aplikácia následne v priečinku EKASA Report automaticky vytvorí podpriečinok s názvom Spracované, kam uloží upravené reporty. Ak máte v úmysle priečinok EKASA Report používať opakovane na spracovanie ďalších reportov, je potrebné manuálne zmazať pôvodné súbory, aby sa zabránilo ich opätovnému spracovaniu. Pozrime sa spoločne na to, aké zmeny aplikácia vykonala v reportoch. Výsledkom tejto úpravy je, že na liste Doklady pribudli nové stĺpce zobrazujúce základ dane a DPH pre jednotlivé sadzby. Hodnoty v týchto stĺpcoch sú, rovnako ako sme to ukázali v predchádzajúcom videu, vypočítané na základe údajov z listu položky dokladu. Ak však dúfate, že sa týmto zbavíte potreby používať vzorce, mám pre vás menej radostnú správu. Report totiž neobsahuje sumár týchto dokladov a preto si ho budete musieť vytvoriť manuálne. Nemusíte sa ničoho obávať, postup je naozaj jednoduchý. Stačí kliknúť na ktorúkoľvek bunku v stĺpci Suma zaokrúhlenia a pomocou klávesovej skratky Ctrl plus šípka dole sa presuniete na posledný doklad. Bohužiaľ, automatická funkcia sčítania tu nie je použiteľná. Ako si môžete všimnúť, táto funkcia spočíta len hodnoty od riadku 500 po 516. Dôvodom sú medzery v údajoch, medzi pokladničnými dokladmi sa nachádzajú aj záznamy o vkladoch a výberoch, ktoré neobsahujú DPH. Preto je nutné vzorec manuálne upraviť tak, aby zahŕňal hodnoty od riadku 2 až po posledný doklad. Po tejto úprave stačí vzorec
jednoducho potiahnuť pod stĺpec z DPH. Ak si potrebujete vyčísliť aj celkovú sumu vrátane DPH, môžete to urobiť jednoduchým vzorcom. Rovná sa základ DPH plus DPH. Označte tieto bunky, skopírujte ich pomocou skratky Ctrl plus C a vložte ich cez Ctrl plus V na ďalšie sadzby DPH. Týmto spôsobom aplikujete vzorce na všetky sadzby DPH v zozname. Výnimkou je stĺpec s celkovou sumou oslobodenou od dane. Tu stačí zapísať jednoduchý vzorec. Rovná sa sum, zátvorka, V2, dvojbodka, znova V, číslo posledného riadku a koniec zátvorky. A je to. Týmto spôsobom spočítate všetky potrebné hodnoty. Napíšte mi prosím do komentára, či aplikácia na úpravu reportov od finančnej správy naplnila všetky vaše očakávania a požiadavky. Ďakujem vám za váš čas a prajem pekný deň.